Ahojte, poďme na kolektívny výklad, tentokrát pre znamenie Kozorožec. Na mesiac január uvidíme, v akých emóciách sa budete nachádzať a čo možno budete v tento mesiac riešiť. No, vy ste vstúpili do nového roka s veľkými predsavzatiami, máte tu veľkú vieru, nový, lepší začiatok, veľké plány. Nie je toho až priveľa a tento mesiac vás bude opantávať aj úzkosť. Z tohoto všetkého asi na seba kladete príliš veľký tlak, ale ja to chápem, pretože tento mesiac cítite v sebe veľa odvahy. Máte tú kartu vďačnosti, čo je super. Snažíte sa byť vďační za všetko. Niektorí z vás tu majú aj výber, voľbu. Možno si budete vyberať lepšiu prácu, niečo lepšie, aby ste dosiahli tento svoj veľký cieľ. Budete chcieť možno naplniť nejaké svoje tajné túžby, po ktorých ste kedysi túžili. Všetko sa vám bude zdať teraz možné. Pozriem vám ešte anielskú kartičku. Kozorožec. Nemali by ste, podľa anielských kariet by ste na seba nemali tak veľmi tlačiť, pretože to, čo chcete aj tak tento mesiac ťažko dosiahnete. Ono by sa vám to malo aj podariť po niektorým, ale možno za pár mesiacov, nie teraz hneď na začiatku roka. Takže ja vám držím palce. Budem vám veľmi vďačná za každý follow, za každý like. Ďakujem.